Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes sa budeme baviť o sláve a peniazoch a ženách, ktoré zažil tuto môj kolega Martin Vlachinský, Rádiu FM. Bohužiaľ, bol som tam iba ja, nie Robo, a preto aj ten jeho úvodný tlesk bol taký slabý, lebo je z toho ešte stále rozrušený. Jednou z tých tém bola aj komunita, respektíve kompatibilita komunít s kapitalizmom alebo s trhom. A prišlo mi to ako v celku taká zaujímavá téma, takže som presvedčil Roba, aby sme dnešný diel na vršku spravili práve o tom. Ja sa musím priznať, že ja som to ešte nepočúval, takže musíš aj mne nejak priblížiť, že čo ťa tam zaujíma na tej debate a o čom by si sa to bližšie rozprávať. Že čo je ten hlavný bod? Dnes existuje viacero takých náhľadov alebo prác, ktoré sa týkajú komunít. Jedna, ktorá tam bola spomínaná, ktorú teda moderátorka spomínala, že nedávno čítala, bola od pomerne známeho ekonóma, musím jeho meno si prečítať, Raghurama Rajana, ktorý v knihe Tretí pilier dal taký rámec, že máme štát, máme trh a potom je tu také niečo tretie a to sú komunity. No a toto mi prišlo práve zaujímavé, že tá otázka, či komunity sú súčasťou trhu, nie sú súčasťou trhu, či je tam nejaká symbióza, alebo je tam nejaký, naopak nejaký protiklad a takisto, aký je vzťah komunít so štátom, lebo to považujem za rovnako dôležitú otázku. Mm-hmm. A od tohto bodu by som sa chcel dneska odraziť. Ja by som sa asi teraz nechcel baviť o tom, že čo je to za správna definícia nejakého komunitného života, komunitných aktivít, že to patrí k tomu trhu, lebo áno, môžem tvrdiť, že je to niečo na základe dobrovoľnej spolupráce, nezasahuje do toho štát, takže je to súčasťou trhu. Niekto by mohol vlastne oponovať, že nie je to súčasťou trhu, lebo tam nie sú ceny, nie je tam nejaké prísne súkromné vlastníctvo a tí ľudia nesledujú zisk. Toto je poviem taká celkom debata o definíciách, ktorá mňa nebaví. Skôr by sa mali baviť o tom, že aké tie komunity plnia účely a kedy tie komunity majú problém plniť tie účely. Čo im bráni v tom, aby vznikali? No, mne tam príde dôležitá tá otázka tej symbiózy alebo nesymbiózy s trhom, lebo jedna z pozícií je, že kapitalizmus alebo trh odporuje komunitám a musíme nejakým spôsobom to zmeniť. Nakoniec aj komunizmus, v podstate ten názov vychádza z toho spojenia komúna. Niekedy to povie komunita, že komunita má nejaký účel, tak prvé sa musíme pozrieť na to, že čo je jej cieľom. Lebo komunity nevznikajú iba tak, že ľudia sa majú radi a teda začnú sa niekde stretávať, objímať, ale vždy riešia nejaký problém, nejaký konkrétny problém. Existuje pomerne rozsiahla literatúra o tom, ako fungovali komunity v 19. storočí v USA, kedy tieto komunity riešili také veci, že ľudia sa potrebovali sociálne zabezpečiť, keď ochoreli, keď sa im stala nejaká nehoda, aby sa mal o nich postarať. A naozaj veľká časť Američanov patrila do nejakých spoločenstiev, bratstiev, komunít a tieto zabezpečovali také veci, ako napríklad keď niekto umrel a potreboval peniaze na pohreb, tak jeho rodina získala peniaze z tej komunity, alebo sa tam riešil dôchodok, dokonca tam riešilo zdravotné poistenie a podobne. Teda inými slovami, že tieto komunity mali účel nejakého sociálneho systému. A teraz prišlo 20. storočie, kedy prišiel štát, welfare state, a jedna z takých hypotéz je, že práve tieto štátne intervencie spôsobili to, že v Amerike upadol ten komunitný život a existuje také slávne dielo profesora Putmana o tom, že ako ľudia hrávajú bowling v Amerike, alebo respektíve ako hrávali v minulosti, že vytvárali si veľké komunity, boli z toho také veľké spoločenské udalosti a dneska ho hrávajú sami. Komunity plnili a čiastočne stále plnia isté funkcie, ako je napríklad práca s reputáciou, čo možno ty budeš vedieť niečo viac porozprávať, že jednoducho tá komunita zabezpečovala, bola zdrojom informácií o nejakých jedincoch a znižovala transakčné náklady napríklad na nejakú obchodnú spoluprácu s tými jedincami. To bolo predovšetkým obdobie, keď ľudia žili v nejakých menších usadlostiach, dedinách, nejakých rurálnych oblastiach a myslím, že tam to doteraz aj stále funguje. Mesta priniesli akoby, povedzme, že väčšiu produktivitu, globalizáciu, zapojenie sa do trhu. Inými slovami, časť tých znižovania transakčných nákladov, ak to takto máme nazvať, prevzali iné mechanizmy. Tým, že sa globalizovali trhy, tak už ste tak veľmi nepotrebovali komunitu na to, aby ste napríklad si overili niekoho, komu ste požičiavali peniaze, ale vznikla globálna sieť sprostredkovateľov, banky, investičné domy, ktoré ako keby prevzali túto funkciu na seba, dokázali ju aplikovať globálne a vy už nemusíte
riešiť, ja neviem, jak v nejakej uzavretej židovskej komunite pred 200 rokmi na základe nejakých priamých vzťahov s jednotlivými ľuďmi, že kto má akú kredibilitu, kto má aké schopnosti splácať, alebo či vie dodať, čo slúbil a podobne, ale vytvorili sa väčšie inštitúcie, ktoré toto dokážu zabezpečiť. Teraz by plavne taký nejaký kritik mohol povedať, že dobre, tak ja som tvrdil, že tie komunity boli obmedzované a zanikli aj kvôli poznáš, štátu, welfare state, ktorý prebral nejaké svoje funkcie a v zásade teraz ty tvrdíš niečo podobné o tom trhu. Kde ja vidím taký hlavný rozdiel je v tom, že keď ten trh nahrádza niektoré tie funkcie komunít, tak sa to v zásade deje nejakou dobrovoľnou cestou, že ten človek sa sám rozhodne, že nebude súčasťou komunity a prejde povedzme do toho anonymného mesta a dôvod prečo to robí je, že toto mu zlepší jeho život. Že tí ľudia naozaj videli, že môžu žiť bohatší, povedzme, že aj slobodnejší život, lebo o tom sa častokrát nehovorí. A práve takéto nejaké komunity, to nemusí vždy znamenáť nejakú väčšiu slobodu, že oni sú niekedy naozaj také uzavreté a človek tam nemôže môcť vyskakovať a musí sa pridržať takých tých lokálnych noriem a podobne. Nesmieme to brať ako kritiku komunít, to určite nie, pretože hovoril som, toto je jedna vetva, prečo komunity upadli, že jednoducho z trhových dôvodov. Tie dokázali iné inštitúcie nahradiť ich funkcie. Ale zároveň je ešte druhá vetva dôvodov, prečo tie komunity upadli, a to si ty vlastne naznačil, to je hlavne rast welfare state, keď jednoducho nejaká formálna autorita prevzala častokrát nútenie tie funkcie, ktoré predtým mali komunity, či už je to nejaké sociálne zabezpečenie, vzdelávanie, jednoducho starostlivosť o deti, o starých. Mne sa páči príklad jedinej ženy, ktorá získala Nobelovú cenu za ekonomiu, Elinor Ostrom, ktorá napísala knižku Governance of Common, kde popísala to, ako rôzne spoločenstva jednoducho riešili také tie kolektívne problémy, kolektívne projekty, ako napríklad staranie sa o lesy, spoločné lúky, nejaký rybolov, alebo zabezpečovanie vodohospodárstva, zavlažovania polí. A riešili to kolektívne. Že jednoducho nebolo to práve takéto súkromné riešenie, kde každý by si privatizoval nejakú tú svoju časť toho projektu a riešil si tam svoje veci, lebo ono sa to častokrát nedalo. Nedá sa to pri tých veľkých lesoch, pri tom rybolove. Ale neriešili to ani pomocou štátnej intervencie. A fungovalo to riešenie skôr nejak organicky, že tí ľudia jednoducho žili v nejakej komunite, vytvorili si pravidlá, vytvorili si spôsoby monitorovania tých pravidiel, potom nejaké tresty, riešenia sporov a podobne. Všetko to vzniklo tak organicky. Ale potom prišli nejakí odborníci, ktorí povedzme, že aj študovali ekonomiu a povedali si, že my vám pomôžeme a trochu ten systém vám váš vylepšíme. A zavedli nejakú štátnu intervenciu, zavedli tam nejaké úrady, nejakých byrokratov, ktorí mali im pomôcť pri manažovaní týchto spoločných projektov a nakoniec sa dopadlo tak, že sa tá situácia ešte zhoršila. Na to sú konkrétne empirické papere. Myslím, že takým extrémnym príkladom je socializmus, kde prišlo prakticky k totálnej formalizácii všetkých takýchto vzťahov od športu, výchovy detí, cez hobby. Prakticky vo všetkom bola vytvorená taká pyramidálna štruktúra moci, kde bol vždy nejaký miestny zväzák, nad tým nejaký tajomník, nad tým ďalší tajomník. Čiže všetko bolo toto formalizované, vtlačené do nejakých konkrétnych štruktúr, ktoré mali dané pravidlá. Čo samozrejme zásadným spôsobom potom zabíja taký ten prirodzený organický rast a vývoj komunít. Pretože tým vlastne už trošku premostujeme, čo tu máme poznačený ďalší bod v našom scenárii, je, že či sa dá akože komunita naplánovať, lebo aj to počujeme teraz niekedy, že treba nejakým spôsobom tie komunity vybudovať, nakopnúť. Áno, ale treba byť v tom opatrný, pretože je to zložitý organizmus, kde jednoducho nedá sa nejakým rozkazom tá komunita vytvoriť. Ja by som sa nebola povedať priamo, že sa to proste nedá. Aj? Že jednoducho to presne odporuje tomu princípu, ako funguje komunita. Že komunita je niečo, čo ide zo spodu, organicky a že tí ľudia to robia s cieľom riešiť nejaký svoj problém, ktorý vidia a nespoliehajú sa pritom na politikov. Čo myslím, že je jeden z takých hlavných problémov dnes aj na Slovensku, že ľudia keď vidia nejaký problém vo verejnom priestore, tak automaticky hľadajú, že ako by to mal riešiť politik a prečo ten politik nerieši. Hej, že konkrétny príklad, neviem, chýbajú nejaké lavičky pred panelákom, tak sa začnú sa spoliehať, že prečo to tí komunálni politici neriešia. Ale sú aj iné spôsoby, o ktorých ja budem okrem iného písať aj v mojej novej chystanej knižke. Teraz ukazujem na kameru pre tých, ktorí počúvajú takú brožúrku, ktorá sa práve venuje témam z tejto knižky, volá sa Pokrok bez povolenia a tam riešim, že ako rôzni ľudia z komunít čelili takýmto problémom, že povedzme chceli si založiť spoločnú záhradku, postaviť si lavičky alebo opraviť nejaké malé námestie
nespoliehali sa na politikov, na štát, ale založili si nejakú, povedzme, kampaň na crowdfundingovej platforme a tam sa tí ľudia vyzbierali, bolo to ich, oni sa na tom finančne spolupodielali, potom spolu sa podielali aj na budovaní tej veci, konkrétne fyzicky vo svete. A toto je akože taký iný alternatívny spôsob, ako riešiť tie problémy. Ono je totiž to podľa mňa veľmi ťažké povedať, respektíve je nemožné povedať, že čo konkrétne by tie komunity mali riešiť. To akože vyplynie zo života, pretože zase nepredstavujeme si, že lokálne a komunitne je možné fungovať vo všetkých aspektoch moderného života. Málo kto si uvedomuje, ako strašne zložitý reťazec tovarov, služieb, statkov je za úplne jednoduchými predmetmi, ktoré máme vo svojom živote. Taký ten známy príklad je s ceruskou, čo už pred niekoľkými dekádami vznikla taká kniha, že Ja, ceruska, bude to vlastne len taká esej, ktorá popisuje, že za tak jednoduchým predmetom, ako je ceruska, stojí ťažba grafitu, ťažba stromov, spracovanie dreva, nafta do tých strojov, ktoré to drevo ťahajú, elektrina do píl, ktoré to drevo píle. Čiže aj za ceruskou je obrovská globálna sieť dodávateľov, producentov, ťažiarov, ktorí sa musia spojiť, musia sa na trhu vzájomne komunikovať, aby nám na stôl dodali takýto jednoduchý predmet. A ak si vezme čokoľvek zložitejšie, nejaké telefóny alebo zložitejšie výrobky, tak tie úspory z rozsahu, ktoré nám globálna dodávateľská sieť poskytuje, sú gigantické. A aby som to možno tak zhrnul, že čo vlastne ty tvrdíš, že ľudia, ktorí sú tak veľmi komunitne pozitívni, že vidia dôležitosť komunít, častokrát podhodnocujú náklady, alebo čo by nás to stalo, keby sme naozaj náš život preniesli iba čisto do toho komunitného sveta, že my potrebujeme takúto globálnu komunitu, ten globálny kapitalizmus, ktorý je tiež tak určitou formou komunity, len tam tí ľudia spolu nespolupracujú na základe takých tých neformálnych vzťahov, ale spolupracujú na základe nejakých cenových mechanizmov, na základe trhových signálov a podobne. Čo tiež určitá forma komunity. Pretože my sme sa síce nechceli baviť o termínoch, ale predsa len to trošku otvorím, lebo čo je to komunita? Ono, väčšina taká tá predstava v tej dnešnej diskusii, že je to nejaká štvrť v meste, kde proste sa poznáme každý susedov a podobne, ale to je len o tom, ako si to zarancujeme, že dnes sú úplne iné komunikačné možnosti, ako boli pred 200 rokmi, kde jednoducho tá komunita bola daná tým, že ste nedokázali komunikovať s človekom, ktorý bol vzdialenejší od vás ako povedzme pár kilometrov. Dnes sú veľmi úzke komunity, taký typický príklad sú hackeri, ktorí sú veľmi úzkou spolupracujúcou komunitou, ale zároveň prakticky nemajú vôbec žiadne geografické ukotvenie. Čiže sú spojení internetom a nie sú spojení geograficky. Čiže naša komunita môže vyzerať rôzne a úplne by som sa neupínal ani na také geografické nazeranie. To je, myslím, že úplne dobrý point a ja sa vlastne aj v tej mojej knižke venujem napríklad komunite, ktorá vznikla okolo Wikipédie. Hej, že to je tiež už tá forma komunity ľudí, ktorí majú nejaký spoločný záujem. Tá komunita má nejaké svoje pravidlá, má nejaké svoje monitoringy, nejaké spôsoby trestania ľudí, ktorí sa v tej komunite správajú zle. A to funguje naozaj, naozaj výborne. My sme sa teda bavili o tom, že dodávať alebo vytvárať si niečo lokálne môže byť veľmi drahé, kvôli tomu, že jednoducho tie náklady sú vysoké. Na strane druhej, a to ty aj v tej knihe, pokiaľ im budeš značnú časť tej knihy tomu venovať, tak toto je taký dynamický vzťah, že dnes sa možno niečo lokálne neoplatí, ale zajtra už sa to môže oplatiť. Práve tomu, že prichádzajú rôzne technológie, ktoré znižujú tie transakčné náklady a umožňujú napríklad, aby aj nejaká menšia komunita dokázala efektívne produkovať nejaké služby alebo statky. Hej, to bol taký príklad napríklad z minulosti, keď bola nejaká dedina, tak tí ľudia sa tam navzájom poznali, mohli si požičiavať rôzne veci, nepotreboval mať v každej dedine každý človek svoju vlastnú vŕtačku alebo nejaké nástroje, lebo vedeli, že jednoducho sused to má, môže si to niekedy požičať a podobne. Toto v anonymných mestách, kde jednoducho ľudia sa nepoznajú, nepoznáte človeka, ktorý býva nad vami v paneláku, nebolo dlho možné, ale práve ako si povedal, príchodom nových technológií, ako napríklad platformy zdieľanej ekonomiky, sa tento aspekt života z dedín a rurálnych oblastí do určitej miery dokázal preniesť aj do tých miest. Že dnes máte platformy, kde jednoducho naozaj ľudia, povedzme, ktorí žijú v jednom paneláku, nepoznajú sa, si môžu pomocou týchto platform zdieľať napríklad tú vŕtačku. Alebo môže sa stať, že v tom paneláku býva niekto, kto vie opravovať napríklad záchody alebo radiátory a nejakému človeku sa tieto veci pokazia, tak sa môžu spojiť pomocou takéto platformy. Teda inými slovami, že vznikne tam nejaká spolupráca, ktorá by v minulosti nevznikla kvôli tomu, že by sa tí ľudia nepoznali, nedôverovali si, nevedeli by o sebe a podobne.
sme vlastne začali tento rozhovor tým, že povieme našu predstavu o tom, aký je vzťah trhu a komunít, čo sme vlastne doteraz asi úplne polopatne nepovedali. Trh a komunita je v symbióze a je to podľa mňa to isté, respektíve nie je to niečo, čo by boli dve oddelené veci. Komunitná záhrada je podľa mňa takisto trh, akurát tam neprebiehajú monetárne transakcie, ale prebiehajú tam iné transakcie, ale v princípe je komunita trhom. Hej, a my, na čom sa ešte zhodneme je, že keď do toho obrazu zasadíme štát, ktorý začne, ako si hovoril, rôzne tie vzťahy formalizovať, napríklad zavedie nejaké regulácie, že ako musí vyzerať záhradka, ako musí vyzerať nejaká škôlka, tak to môže demotivovať tých ľudí, aby začali tak od spodu riešiť tieto svoje problémy, lebo musia splniť veľké množstvo regulácií, musia riešiť to nie iba to, či sa im to vlastne oplatí, či to dokážu urobiť, ale či vyhovejú všetkým požiadavkám úradníkov. Takým príkladom najjasnejším je nejaká komunitná banka. Dnes, keby ste chceli založiť oficiálne banku na Slovensku, tak potrebujete, myslím, že 2 milióny vlastné imanie, musí to byť akciovka, kamión papierov každý mesiac musíte poslať do Národnej banky Slovenska. To je extrémne náročné, pretože sú veľmi tvrdé pravidlá o tom, ako by takáto inštitúcia mala vyzerať a je prakticky nemožné, aby vznikla na nejakej komunitnej úrovni. A tým sa vlastne dostávame k záveru. Skúsme to ukončiť tak optimisticky, že ako podporiť tie komunity, aby sa rozvíjali, aby rástli, pretože podľa mňa je to oprávnený pocit, že mnohí ľudia sa cítia, že tá komunita nefunguje a necítia sa byť súčasťou nejakého spoločenstva. Tá pravá vec je neklásť prekážky. Polená pod kolená. Potom ono, že nejak zmeniť ten prístup ľudí a takúto kultúru, že keď naozaj vidia nejaký problém vo verejnom priestranstve, tak nezačať kričať, že prečo to politik nerieši, ale možno, že sa stretnú so susedmi. Voliči očakávajú, že v podstate každý aj drobný problém v každodennom živote bude riešiť ich politická reprezentácia. A u nás je to o to horšie, že u nás je moc extrémne centralizovaná, máme 3000 obcí, ale tie majú veľmi malé právomoci, ešte menšie financovanie, takže reálne vždy vo všetkom sa čaká na to, aby to urobil niekto v Bratislave na nejakom ministerstve, čo samozrejme nie je možné a takto politický systém ani nefunguje. Takže takže riešenie je decentralizácia. Riešenie je decentralizácia, menej prekážok, aby nebolo nelegálne vlastne takéto komunitné akcie robiť. A samozrejme aj zmena prístupu ľudí, že zamyslieť sa nad tým, ako ja môžem ten problém vyriešiť a nie kto ten problém môže vyriešiť. Náš problém môžete vyriešiť napríklad tak, že budete toto video zdieľať, lajkovať, dávať komentáre, kde sa vyjadrite aj tejto téme, ale aj k tomu, čo by ste radi počuli. A to je asi všetko. Takže ďakujeme.